Ahojte, pozdravujem z Nízkych Tatier. No a dnes ideme vystúpiť na Chabanec. Nachádzame sa momentálne pri chate Magúrka. No a budeme pokračovať ďalej po zelenej na raz ceste nad sedlom Ďurkovej. Hlavný výšľap po zelenej máme za sebou a momentálne sa nachádzame na raz cesti nad sedlom Ďurkovej. No a trvalo to sem nejaké 2 hodinky a ďalšiu hodinku to máme po červenej. Meníme baterku. V tejto zime to vyšlo za 5 minút. No, ale to vyzerá byť fakt parádny kopček. Krásny. Po ďalšej hodinke výstupu sme zdolali Chabanec. No, trošku sme sa sekli na začiatku v názve, ale dokonca aj na rozcestníku a tabuli je chyba, takže sorry. Naspäť sme sa vrátili pôvodnou trasou. No a celá trasa má okolo 13 km, záber je 5 hodín bez prestávok, nám to trvalo okolo 6 hodín aj s prestávkami. No a výškové prevýšenie sme dosiahli 960 metrov. Takže ak sa ti toto video páčilo, tak nám môžeš dať like, odber, za čo budem veľmi vďačný a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak ahoj!